ktorých krajinách platí gravitačný zákon? Gravitačný zákon vo všetkých, lebo gravitačný zákon je vo všetkých krajinách, pretože každá žena má právo na gravitáciu. Keby si letela stále na východ, z ktorej svetovej strany by si sa vrátila na miesto, z ktorého si vyštartovala? No ale pani, ja na východ nechcem ísť, lebo tam sú tí špinaví cigáni a my sme čistotní. Ako to ide ďalej to príslovie? Čo sa v mladosti naučíš? Čo sa na moste? V mladosti, čo sa naučíš? Kradnúť. Ale mne sa stáva s mobilom, ja som strašne... No, ja tiež, prečo sa to pýtam? Tebe sa stalo napríklad to, že varil som si vajíčka, stalo sa, a telefonoval som, dával som vajíčka do vody, do telefónu, dal som tam aj mobil? To ešte nie! Priznám sa! To sa mi normálne stalo. Máme takého vrátnika u nás v divadle, ja som si zabudol mobil v divadle. Teraz zdesený sa otočím, že nestratil, tak bežím do divadla, hovorím, pán vrátnik, prosím vás pekne, nezabudol som si tu v divadle mobil, on hovorí, áno, pán Vajda, zabudol, aj som vám volal, ale ste nedvíhali. Ak sa človek umýva obdeň, ako často sa umýva? Tak to ja neviem, ale hovoria všetci väčšinou, že špina po týždni opada. Aký je rozdiel medzi ostrým a tupým uhlom? My už máme plyn doma. A je to lesnejšie, ako keby sme pálili uhlom alebo koksom. A viete mi povedať, čo znamená slovo homo sapiens? Čo je človek? Homo sapiens. Alebo homosexuál. To tiež viem, čo je.